Veľké okamžiky sa rodia z veľkých príležitostí. A takú príležitosť vy dnes máte. Dnes je ten deň, chlapci. Vy sami ste sa o to zaslúžili. Jeden zápas. Vo Vancouveri nám Fíni vzali medailu. Ale nie dnes. Z 10 zápasov s vami možno vyhrali 9. Ale nie tento. Nie dnes. Dnes ich ukorčulujeme. Dnes ich nebaví počúvať, ako nedokážeme zahrať s Fínskom, ako skvele korčulujú. Toto je váš čas. Ich práve skončil. Bežte tam a zoberte si to, čo nám vzali Fíni vo Vancouveri.